Dobrý, mám... Ne! Proč mám 900 FPS v Minecrafte? Čum to má borec, ty kluku. Pán! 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 No, to prežiješ, nebo? Už jsem za tebou, čum, zabil jsem ho. No, dobrý, zabil jsem ho. Autíčko robí brum brum. No, chceš počuť vtip? No. Poviem ti vtip, okej. Okay. Prečo sa učiteľ fyziky nezobral s učiteľkou biológie? Lebo by medzi nimi nebola chémia. Ty vole, ty to poznáš? Nie, len mi to dalo zmysel. To je reálne ten vtip, ale... Si to proste uvádol. Hej, našetri na drevo, lebo vidím, že všetci si tu na obedvorcoch dávajú drevo a ja nás postavím na stred tým žebrákom, aby sme ich zničili. Jo. Ja, to čo je? Čo, ako skúša borec? Sparol. Som tiež spadol. Ježimara, takže to je ty. Čo? Ježi, to je... Tam príde ma len ich zabiť. No, to je easy plan. No. A to sú nejaké kamo turtle ninjas. Ninja turtles. Zemrite. Ne! Zemrel som. Moje tu borač sa volá Xiao Hu Dai Dai Dai. Opice, to pondiate. Ne, vôbec. Ne, to vôbec. Máš to drevo? Ja som nech zabil. Jezusi. Jdeme si tu robiť vodný hrad. Aha. No? Tu máš bakety vody. Ty, ty horíš. Ja horím, ale neviem prečo. Nuro, ty horíš. Nevadí. Už nehoríš. Horím pre vec. Ja nemám taký mod. Jaj, ja si musím kúpiť sekiru, lebo oni už majú na tej obsidiány určite. Ty kokos, co to, videl si to? Čo? To, poď ti to ukážem na zázname, to keď uvidíš. Ja ti to ani nebudem hovoriť, čo sa stalo. To proste uvidíš na zázname. To ti nebudem popisovať, vole. Bol to niečo kurva vtipné. No jasný, že jo. Ja som... Ne, my zmysli bloky mi došli. Ne. Ninja Turtles. Máme doma potopu. Jaj, jupi. Super. Každopádne už by sme ich mohli skúsiť rašnúť, ne? Idú, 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 idú. Ale nedojdú. Idú zoboch! Sú všade! Zoboch, sú všade! Oni sú všade! On nás... Dobili nás! Čo to je? A prečo som zomrel? Ja rozumiem, stôl za chvíľka bude bum bum. Tento je Animal 71523. Čo je toto za... Čo majú za skin? Sú nejaké villagery toto, ty koga. Čo ty dáva? To som ešte nevidel. No, som chorý jak hovno. Hovno je chore? Čau. Hovno je chore? Jo. Možno keď máš sračku, ha ha ha. No, povedz niečo, zase... čo je veľmi múdre. Keď sa vysereš, tak je to príjem. Alebo keď si ideš prdnúť, Hej, Noro, poď to sami, so mnou rašnúť, prosím. Chýbajú mi len bloky a my ich zničíme. To sú pandy. Panda a e-girl. Ono to stáva na mňa. Okay. Ne, tak zemrem. Dúfam, že jeho postup už máme kvalitu. Ty vole, čo to je? I show dick.
Čo? Aj show meet. No, ten bol dobrý tiež. Aj show lada banana. Okay. Oh, banana, kunam. A on spadol! Jo. Čekaj. Nemám postel, nemám postel! Nemám postel! Easy! Easy! Tak ty si ja profik, Nero. Pozor si, co ty? No, ty vole. Pome ich zničiť. Ne. Čemplík. Vyletel som. Ono to naletilo na nás. Beží to na nás. Spadlo to. Easy. Nero, povedz mi, že viem komentovať videa. Vieš komentovať videa. Easy. Noro. Ale je tam nejaký ironiak zabiják. Takže pozor naň ho. Jo? Ty, oni sa ma boja. Easy. Alebo berú emeraldy. Vydrhaj furt. U nás točia. Počkaj, ja neviem do ryti. Kde? Čo na nás točia? Že oni pôjdu za nami. A jo. Vidí? Ďalší je tam. To... No tak, vypoč. Ne. No, idem domov, ale neviem, či to stihnem. No to asi nestihnem. Dneska mi tu už nemám postrel. Drma postrel. Ty u nás? No, so mnou. Ne. Ja, čo si? Počkej, keď ťa zachráň. Počkej. Ne. Ďalšia hra. Posledná hra. Končím asi video rovno, lebo to není hrateľné, toto však to človek, kámo. To sa jedá. Ty chápeš sami to L... Ty malé 10-ročné pondiate deti, že čo to hrali pred 5 rokmi, tak teraz sa to naučili hrať a teraz sme ríti, my starí chujovia. No jasný. Chcem ti povedať príbeh? No hovor. Šiel Jožko Ferko do obchodu, zastavil sa medzi tým v krčme. V krčme bol 5 hodín. No. A potom jeho manželka sa ho pýta, že kde bol a on že... Neviem. Ajo, ty kokos, to je dobrý príbeh. Čiže? Pozor! Jaj. Opica je tu zás, zás je to opica! A to je kačka. Zemrel, lebo čo to bolo? No ideš. Jo, ja vidím kudám, Ja ho vidím, a zemrel. Dobrý. Kúpim ešte Apple. Nie, ide ďalšie. Ne, on sa zastával. Ale nezničí to, easy. To bude easy win, kámo. Potrebujem, aby si urobil na môj príbeh animát. Ja neviem animovať. Ja viem robiť pesničky. Robím pesničku. Takže Jožko išiel do krčmy. Ej, ja. Nevrátil sa zo krčmy. Manželka sa ho opýtala. Čo tam do prele robil sama. A ona to... Dobrý. Kamo, ja ich asi zničím. Jak nie sú zničení ešte. Ja dobrý, nie sú. Mám ich. Nice. Ne, nemám ich možno. Idem za tebou, Bežím, utekám, šprintujem. Poď, daj mi sem blok, ideme ich zabiť. Daj, blok sem jenom. Ideme ich zabiť. Si tam? Je dobrý. Tak a pojďte. Kto stojí? Jeden, druhý. Zemre. Dobrý, úžasný. Ale zemre. A jak nezemre, tak zemre. Aha. No možno, ale to nie. Ja skôr nie, som skočil do vodu sám. Nie! Žijem. Počkaj, on je už mŕtvý? Jak som zomrel, kámo. Boom. Takže to bude všetko z Minecraft videa. A... Čau. Co?